Takže tu som zase ja. Teraz vidíte vysielačku, lebo to je rýchlejšia recenzia na vysielačku. Potom vám poviem model. Ja teraz prosím k vám. Vidíte vysielačku, aby ste počuli aj zvuk z nej, takže ja idem už k vám. Ja už som tu. No a je to konkrétne recenzia na tieto vysielačky. Sú vysielačky Baofeng. Konkrétne Baofeng BF8S sa mi zdá. Neviem, ale tu je nápis, teraz sa neviem presne, jak to volám. V balení môžete mať buď jednu alebo dve, ja mám dve. Pokúsim sa vám dať do popisku odkaz, keby niekto chce si ich kúpiť. Hej, nedá sa s nich odkrútiť antena, ale iný model BF888E sa mi zdá. Hej, zase tu je, že jak sa volám. Má odnímateľnú antenu, tento nemám. Máte tu klip, ktorý si môžete namontovať sami. Keby ste sa pýtali, že čo je batéria, no tak batéria je toto tu celé. Takže nie je to na baterky. Viete, že už som robil také video, ale aj sa nudím. A tam to bolo také narýchlo, lebo som si myslel, že to zrobím akoby na shorts, ale nevyšlo mi to. Hej, takže preto na konci už tak rýchlo. Hej, máte k tomu taký tu proste na ruku. Keď máte tu 16 frekvencií, hej. Hej, takže... Hej, 16 frekvencií máte. Máte tu svetlo, potom tu máte blikacie svetlom a potom tu máte, čo som sa dozvedel od ČŽBT, že keď držíte toto horné a robí to tento zvuk, tak môžete chytiť nejaký slabší signál. Má to dosah cca, neviem, dajme tomu 5 km cca. Ešte musíme vyskúšať presnejšie. Vyskúšam zajtra a dám vám vedieť do shorts. Hej. Hej, ja mám dve vysielačky a aj každá je taká istá. Ešte si ukážeme, že čo je k tomu. Ešte k tomu dostanete také tu. Hej. Otačaš mu. Som nevedel, že to otačia, ale to je no. Tu je akoby taká vlna, alebo nie vlna, ale taký kryt, keď vidíte. Dúfam, že to zaostrilo. Zaostrí. No proste na tom je akoby taká ochranná časť. Hej, takže toto si dáte za ucho. Hej, toto za ucho, toto do ucha. Potom tu máte dve takéto one. Z druhej strany môžete toto odklopiť. Zapojíte to tu. Hej. Máte tu klip, hej, tu je aký gombík, to si dá kde pripevníte. Tu máte gombík a keď ho podržíte, hej, tak funguje ako toto tu PTT tlačítko. Takže push to talk. Hej, je to zároveň aj mikrofón. Ja vám v pláne si objednať toto tu, že to máte akoby zapojené tiež v tej vysielačke a že potom vám to ide niekde tu, akoby, hej, tu je nakres, že akoby je, kde to budete približne mať. Toto tu je tam dvakrát, alebo hovorím, ja to mám dvakrát, keď si objednáte nejakú inú verziu, kde je možno len jedna, tak to máte jedenkrát. Hej. Ešte k tomu máte nabíjačky, ktoré si teraz ukážeme. Takže to sú nabíjačky. Zase sú dve. Teraz nie sú zapojené. Hej. A fungujú tak, že vy tu vidíte túto drážku. Vidíte? Tak tu sú ďalšie drážky, jak môžete vidieť. Ja to ešte priblížim. More. Toto tu. A vy zoberete kde to je? Túto drážku, čo je tu. A musíte to do toho nasmerovať. Dáte tu. Hej, a teraz sa ukazuje, či to je nabité, či nie. Takže zoberete druhú. Zase drážky do drážok.
Hej, a teraz sa nabíjajú. A dajú sa ľahko vybrať. Ale ja ich mám tak... Ale ja ich mám tak či tak pripevnené obojstrannou páskou, nech mi tam držia lepšie. Presuniem si vás zase naspäť, hej. No, takže toto bola rýchlejšia recenzia. Hej. Na tieto vysielačky. Hej. Na tých frekvenciách tam môžete niekedy náhodou niekoho aj nájsť, že prepínate a z ničoho nič tam také, že... Hej. A ja ešte na vás mám jednu takú keby otázku, alebo ja neviem, jak to mám nazvať. No, ešte jednu otázku. Čo je podľa vás toto? Čo to je podľa vás? Hej. Čo je toto tu podľa vás? Hej, ja vám to ešte takto ukážem. Čo je to podľa vás? Dám vám na to 5 sekúnd. Je to rádio. Vyťahnete antenu, zapnete. 7474 mnożymy razy 1120. I jednym... No, vôbec ste nepočuli polskú stanicu, ale to je jedno. A kto by chcel toto tu, je to Lafufu, áno, nie je to Labubu. Ja ho predám na Vinted, tu je inzerát. Hej. Takže keby niekto chcete, tak si to zoberte prosím, lebo mne to tu zavadza, ja mám jedno. Ale toto tu som kúpil s tým, že to je originál Labubu, ale nie. Hej, tam máte všetko napísané, že čo, jak. Hej. Takže, a keby ste takto hovorili, že to je originál, tak nie, tu máte, že popomabd. Takže keby niekto chcete toto, tak to predávam na Vinted, hej, za toľko tu eur, konkrétne 10. Tak čo? Hej, toto bolo tak asi všetko na dnes. Hej, takže keby niekto chcete, tak kúpte to, lebo nie je to doma len zavadza. Toto bola recenzia na tieto vysielačky Baofeng. Mal dosah cca 5 km. Ja sa vás budem prísť u ďalšieho videa. Dajte like, keď sa vám video páčilo. Keď ma chcete podporiť alebo niečo, dajte mi odber. Ja sa vás budem prísť u ďalšieho videa. Čaute.